здесь показано, какие фильмы снимались в этом замке. Ak ste si už všetci prezreli túto expozíciu, už pôjdeme ďalej a pôjdeme vlastne už dole v tejto časti. Здесь какие фильмы? Ну и я прочитала по берегу. Ну вот этот я даже не поверю. Это все фильм. Второй. On tu bol ten Dracula, teraz je už zabitý. Babka. Teraz je už zabitý. Fakt naozaj tento. A bude to naozaj pretože toto miesto zdôrazňuje, že má filmy, seriály a rozprávky, ktoré boli natočené na našom hľade, či už je to Kráľ Brozdiel Rada, Dráčie srdce, alebo dokonca Upír z Nosferatu, ktorý bol natočený v roku 1922, ktorého zábery môžete vidieť aj v pozadí na plátne. A tohto upíra stvárňoval herec, ktorý sa volal Max Schreck. No a tento herec bol až tak škaredý, že mu stačilo, že mi nitky a uši a bol na svete. Dobre, tak si to môžete prezrieť,